Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní technického okienka. Moje meno je Juraj Žitňanský a som technik spoločnosti Sports, ktorá je distribútorom okrem iných značiek aj značiek Lorenz, Simrad, BNG a Simec pre Slovensko. Dnes by sme pokračovali v predstavení mapovacieho systému Genesis od spoločnosti CMAP. Tento systém dokáže vytvárať vrstvenicové mapy vodných ploch a je veľmi nápomocný, hlavne pre rybárov, ale aj pre organizácie, rybárske zväzy a podobne. Práve tým, že vy ako rybári sa môžete tiež spolupodielať na tvorbe map, jazier, riek, priehrad, rybníkov a podobne. Dnes pôjdeme troška do detailov, troška hlbšie k tomu, ako to robiť. Predstavol by som vám krok za krokom, ako si viete zozberať dáta, ako ich viete potom odoslať, ako potom si stiahnuť mapu hotovú. Sú k tomu potrebné tri základné veci. Jedna z vecí je SONAR s GPS navigátorom, ktorý aj zobrazuje mapy, čiže musí to byť mapový ploter, čiže má zásuvku na pamäťovú kartu. Pretože mapy, ktoré sa vytvárajú, sa vytvárajú zo SONARového záznamu, ten záznam sa spracuje potom a spätne sa uloží hotová mapa na kartu a tú mapu viete využívať. Čiže musí mať zásuvku na pamäťovú kartu, v tomto prípade sú zásuvky dve. V podstate všetky modely aktuálne všetky modely od Lorenz, Simrad a BNG, okrem dvoch, okrem dvoch najmenších, čo je veľkosť obrazovky 4 palce, to je HUG 2 4X a Hook 2 4X GPS. Všetky majú možnosť vytvárať sonarový záznam, ukladať ten záznam na kartu a ten potom vieme využiť na tvorbu map. Ďalšia vec, ktorá je tomu potrebná, je pamäťová karta. Pamäťová karta pre tieto modely sonarov sú karty microSD. Zvyčajne ho môžete dostať kúpiť aj v takomto adaptéri. Karta sama o sebe je tejto veľkosti. Maximálna veľkosť karty 32 GB. Táto, tento objem pamäte obrovský na to, čo potrebujeme, čiže skutočne na to sa dá spraviť veľa záznamov. Karta by mala byť formátovaná na FAT alebo FAT32, ale zvyčajne keď kúpite kartu v predajni, elektropredajni, dostanete kartu, ktorú môžete hneď použiť, vložiť do sonaru a využívať ju na vytváranie záznamov s týmto adaptérom, potom mu viete využiť zase na kopírovanie do počítača, do notebooku, alebo na iné využitie sa dá ten adaptér ešte použiť. A tretie, čo je k tomu potrebné, je notebook alebo počítač, kde buď má priamo zásuvku, do ktorej potom vieme kartu vložiť a skopírovať si údaje alebo ich priamo odosílať z karty, alebo k počítaču je možné, ktoré nemajú takúto čítačku, sa dá použiť externá čítačka pamäťových kariet. Čiže tieto tri veci sú potrebné k tomu aby sme dokázali vytvárať mapy. Čiže ďalším krokom v podstate je to, že musím si kartu vložiť do sonaru. Vložím kartu a keď je sonar zapnutý a beží nám automaticky samozrejme pokiaľ má zabudované GPS, čo je podmienka, alebo nemusí mať, môže mať externú anténu, ale GPS musí byť, čo je podmienka, aby sme mohli vytvárať mapu, pretože ten údaj, ktorý sa ďalej spracúva, obsahuje údaj o hĺbke a pozícii, to sú základné veci, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme tú mapu vedeli vytvoriť. Mapa sa tvorí zo sonarového záznamu, preto som hovoril, že musia to byť sonary, ktoré majú čítačku pamäťových kariet, aby sme si na tú kartu vedeli spraviť sonarový záznam. Najrýchlejší spôsob, ako spustiť záznam sonaruje je krátko stlačiť tlačidlo, ktorým sa sonar zapína a vypína. A priamo tu mám funkciu sonarový záznam. Spustím, vyberiem si, že chcem vytvárať záznam, ja chcem len z klasické snímanie a downscan, môže byť formát SL2, SL3, SL2 je klasické snímanie sonarovia downscan, SL3 je formát aj s postranným snímaním bočným, ale môžem to nechať aj tak, toto formátu SL3, a nie, nechám SL2, v tomto prípade, a uložiť do pamäťová karta si dám a spustím záznam. To, že mi záznam beží, je indikované v rohu obrazovky červenou bodkou, čo znamená, že zaznamenáva recording alebo nahrávka, že nahráva ten sonar. Sonar zaznamenáva všetky údaje, ktoré sú na obrazovke, čiže hĺbka, teplota, pozícia, ale ak som povedal, dôležité sú pre vytvorenie záznamu hĺbka pozícia, vy nemusíte mať obavy, že by ste museli s tým nejak ďalej extra pracovať, stačí, aby tento záznam ste mali vytvorený, vložíte potom do počítača pamäťovú kartu, kde si vyberiete záznamy, ktoré chcete odoslať na spracovanie a odošlete, pokiaľ pracujete v tomto systéme v rámci komunity, že zdarma pošlete alebo poskytnete údaje nahrávky na spracovanie, máte potom prístup ku všetkým mapám z celého sveta, ktoré sú dostupné naozaj sú to obrovské, obrovské množstva dát, obrovské množstva map, ktoré už sú celosvetovo dostupné. No a preto som spomenul, že práve aj vy, pokiaľ máte takýto sonar, môžete sa spolupodielať na vytváraní mapy vodných plôch alebo vodnej plochy alebo celko, celého Slovenska, čo týka riek, jazier, priehrad, rybníkov a akýchkoľvek iných ďalších vodných plôch. Vodné plochy sa často menia, toky riek sa troška menia, vždy je možné späť aktualizovať tieto dáta. Výhodou tohoto systému je to, že pokiaľ bude veľa rybárov zberať dáta, veľmi rýchlo sa dá celé Slovensko spracovať, pokryť. A hlavne ešte aj to, že jednotlivé oblasti vodnej plochy, ako sú teraz priehrady, toky riek, nemusíte si potom stiahovať po tých jednotlivých kúštičkoch, ktoré je tam každý rybár zaslal, ale systém to spracuje a zlúči a vytvorí vodné plochy, ako také napríklad priehrada Kráľová, Slňavá, Vrávská priehrada, Liptovská Mara, bude ako jeden celok, čiže prídete na k internetu, Vytvoríte si tam prihlásenie, svoj účet a stiahnete si mapu vodnej plochy na kartu a môžete ísť. Uvidíte tam krásne vrstevnice, viete si hľadať lovné miesta. Takže pôjdeme pokračovať ďalej tým, že sumarový záznam, keby som už mal vytvorený, zastaviť záznam, zastavím si ho. Stop. A na pamäťovej karte už mám uložené to, čo potrebujem na vytváranie mapy. Viem si to aj pozrieť, pokiaľ by som chcel priamo v tomto sonare si tam ukladať si priestor. A ja som ukladal teraz na pamäťovú kartu dolu. Ja tu toho mám veľa, ale tu návidím sonar 2021-0401. Čiže 1. 4. 2021 bol vytvorený tento záznam, to je to, čo sme teraz spravili. Je to ukážkou, ja som to robil simulátor, vy to budete reálne na vode, čiže nie stáť na brehu, ale na vode. Sklapnete sonar, na lodi, keď ste spustíte záznam sonaru a tam, kde budete chodiť, tak tam vám to bude krásne nahrávať. Čím detálnejšie tú vodu prejdete, zmapujete, tým detálnejšia potom bude tá výsledná mapa. Hovorím, môžu sa na tom spolu podiať rybári, môžu to nezávisle na sebe, samozrejme, si sa nemusíte poznať ktokoľvek, odošle dáta z jednej vodnej plochy, iný rybár neskôr, niekedy iný deň, alebo o rok treba z neskôr, keď pošli iné dáta, alebo len čas mapovanú, inú čas mapovanú, tak týmto spôsobom potom sa zlúčením týchto jednotlivých častí vytvorí krásny celok, ktorý potom viete využívať. Teraz postupíme ďalej a predstavíme si, ako viem, tieto záznamy z pamäťovej karty, keď si uložím do počítača, o, odoslať ďalej, čiže potrebujem si vytvoriť účet na stránke www.genesismaps.com a po vytvorení účtu môžete odosielať údaje a môžete si stiahovať hotové mapy. Po otvorení webovej stránky genesismaps.com vidíte na stránke, v strede stránky, uh, také modré tlačidlo, na ktorom je napísané Get Started, It's Free, čiže začníme, je to zdarma. Po ťuknutí na to okienko sa vám otvorí uh, ďalšie okno, v ktorom si vytvárate účet, čiže musíte tam zadať nejaké informácie na vytvorenie účtu, kde sa zadáva uh, vaše meno, priezvisko, pod tým je krajina, z zoznamu si vyberiete Slovakia, Slovak Republic. Zadáte svoj platný e-mail a vytvoríte si heslo. Heslo, potom ešte raz musíte zadať to isté, či je Confirm Password znamená, že potvrdiť heslo. Čiže zadáte to isté heslo druhýkrát. Podmienkou na vytvorenie hesla je, že to musí byť minimálne 6 a maximálne 20 znakov. A musíte tam mať aspoň 3 zo 4 ďalších podmienok splnených a to je buď. Musia tam byť veľké písmena, malé písmena, musí to obsahovať číslice alebo nejaké znaky, čiže číslice od 0 do 9 alebo znaky ako napríklad znak number alebo dolar alebo percentá, tak stačí keď ma dať veľké malé písmená a nejaké čísla a vytvoríte si vytvoríte si heslo z noha a potvrdíte, takže tým spôsobom sa tam zaregistrujete. Pod tým ešte musíte počiarknúť alebo zaškrtnúť okienko súhlasím s príjmaním e-mailov ohľadom môjho účtu, aby ste si vedeli potom neskôr heslo resetovať, zmeniť a tak ďalej. A sú tam aj podmienky, mali by ste si prečítať, alebo musíte si prečítať podmienky na používanie tohoto systému. A pod tým máte measurement system and settings, to znamená, že si tam vyberiete systém, čiže metrické meracie jednotky, pod tým máte pressure unit, čiže tlak ako ektopaskali, napríklad si môžete vybrať, ale, a, ešte potom tam je jednotky pre rýchlosť, tak tam kilometr spravo, kilometre za hodinu si vyberte, odporúčam teda. A potom máte tlačidlo Create account, čiže vytvoriť účet. Potvrdíte a e, otvorí sa vám oznamovacie okienko, kde máte napísané váš účet, bol úspešne vytvorený a potrebujete ho aktivovať predtým, než e, sa tam prihlásite na web stránke. Poslali sme vám aktivačný link na vašu e-mailovú adresu, ktorú ste poskytli počas registrácie. Už tu prosím, skontrolujte si váš e-mail a nasledujte aktivačný link, čiže pozrite sa do vašej e-mailovej schránky, či vám prišiel e-mail ohľadom registrácie alebo potvrdenia. Pokiaľ by ste ho tam náhodou nemali, skúste ešte pozrieť do spamu. neviem ako máte nastavený firewall alebo nejakú antivirovú ochranu a podobne, že či vám to nezradil do SPEMu nevyžiadanej pošty. Tam ten link bude, môžete si istí, že to je bezpečné. Nestáva sa to, ale predsa u nieko by to mohlo takéto niečo nastať, preto hovorím, že tento link je ozaj bezpečný od spoločnosti SIMAP. Keď si pozriete mail, príde vám tam e-mail vážený, tam bude vaše meno, prosím nasledujte link pre aktiváciu vášho účtu Genesis, čiže ten link musíte kliknúť a keď na to kliknete, sa vám otvorí stránka, Váš účet bol úspešne aktivovaný. Vľavo máte Genesis Social Free alebo Genesis Edge vpravo. Genesis Social Free, to je práve to, čo som vám predstavoval, je to zdarma spôsob vytvorenia map Genesis. Pokiaľ by niekto chcel si vytvárať mapy privátne, prípadne tam mať ešte zobrazenie tvrdosti alebo rozlíšenie tvrdosti dna alebo vegetáciu, tak je možnosť sa aj zaregistrovať, zaplatiť si predplatné ročné 99 dolárov alebo 24,99 dolára na mesiac. Dolu, keď sa posuniete, tam už potom sa musíte len buď teda v ľavom okienku dať Sign up for social, čiže prihlásiť sa do komunity na vytváranie mapy zdarma, alebo vpravo, pokiaľ by ste chceli si platiť predplatné. Čiže teraz sa dáme vľavo, Sign up for social, čiže prihlásiť sa na vytváranie sociálnej mapy, čiže v tej komunite zdarma, a už máte okienko, vítajte späť. Tam si zadáte tie svoje prihlasovacie údaje, ktoré ste si predtým registrovali, či je vašu e-mailovú adresu, heslo a pod tým len ťuknete na sign in, či je sign in, prihlásiť sa. V ďalšom okne potom už vidíte, že pravom hore máte account, dashboard a log off. Log off znamená, že už ste prihlásení a keby ste na to klikli, tak sa odhlásite, tak na to neďukajte teraz, ale vidíte, že už ste tam a vidíte teraz, že uh, you have captured zero square kilometers this month, čiže uh, nezmapovali ste, alebo zmapovali ste 0 štvorcových kilometrov tento mesiac, čiže pokiaľ ste tam ako nový, nový člen uh, a nedostali ste žiadne údaje, tak tam máte zero. Pokiaľ tam, alebo teda 0, uh, pokiaľ tam odošlete nejaké dáta, tak vám bude presne ukázať, koľko kilometrov ste zmapovali, koľko kilometrov štvorcových ste zmapovali, akú veľkovodnú plochu a a koľko napríklad spravíte o ďalšie mesiace, tak viete si porovnávať. Posunutím sa dolu, vidíte, ešte máte tam potom social map, ale ešte ideme skôr pozrieť, je tam aj vlastne start upload okienko dole, s tým sa potom odosielajú o, záznamy vaše. Keď na to, na to kliknete sfer tak vám otvorí ďalšie okno, v ktorom už idete odosielať sonarové záznamy. To je to, čo sme si ukazovali, keď som vložil kartu do sonaru, spustil záznam sonaru, vložilo to na pamäťovú kartu. Ten záznam potom ja si skopírujem do počítača alebo ho môžem priamo z tej pamäťovej karty, pokiaľ mám kartu vloženú v čítačke v počítače alebo notebooku, viem priamo odosielať, odporúčam. Pokiaľ máte dostatok miesta v počítači, skopírujte do počítača, lebo odosielanie ako také trvá podľa veľkosti vašich záznamov, podľa ich počtu a podľa rýchlosti internetu. To môže trvať od niekoľkých minút do niekoľkých hodín, čiže skutočne tam podľa toho, ako ste boli aktívni, koľko sa vám podarilo zmapovať, akú veľkú vodnú plochu, podľa toho aj je tá doba odosielania týchto dát, preto odporúčam skopírovať do počítača, keď skopírujete, budete využívať, alebo spustíte odosielanie dát z počítača, kartu si môžete zobrať a používať znova. Čiže tam v tomto okienku v dolnej časti je úplne vľavo je Add sonar logs, čiže to je pridajte sonarové záznamy, ktoré chcete odoslať. Keď na to ťuknete, tak sa vám otvorí Okno, že z ktorého, alebo tam si potom vyberáte vlastne v prihľadači počítači, že vyberáte si, kde máte skopírovanie tie údaje, tie záznamy sonarové, ktoré chcete odoslať. Môžete dať jeden, môžete dať 10, v podstate podľa ľubovole. Myslím, že tam je maximálne do 200 záznamov naraz, ale skutočne radšej pomalšie alebo pomenšie, počet po 5, po 10 záznamov, pokiaľ by ste ich toľko mali. Spustíte si, alebo vyberiete si teda, ktoré chcete odoslať. A dáte otvoriť po no, vašom počítači, že ťuknú na toho okienko Otvoriť, vtedy tie záznamy sa pridajú na, na tú stránku, či vytvorí sa taký zoznam, kde ich máte zobrazené, kde máte ešte v takej šedej linke máte file name, to sú vlastne na, mená tých súborov, ktoré odosielate, Private, či private, to je, keď by ste chceli súkromne, alebo máte predplatený účet EČ, tak tedy to zaškrtnete, ktorý z tých údajov chcete, alebo záznamov chcete odosielať ako, ako, privátny, súkromný. Pokiaľ chcete odosielať dáta zdarma, aby ste mali potom prístup k tým mapám, tak to neza, tam nič nemeníte. A je tam veľko súborov a status, čiže stav odosielania. Vrátim sa ešte zase znova do ľavej dolnej časti obrazovky, kde už máte Edsonar Logs, tam to sme pridali, a potom vedľa toho máte ďalšie okienko Start Upload, čím spustíte vlastne odosielanie údajov na cloud. Keď na to ťuknete, otvorí sa vám malinké potvrdzovacie okienko, že kliknutím na Upload súhlasíte s podmienkami použitia pre Genesis. Je tam aj link na to. Kto nerozumie, lebo je to anglicky tvorená stránka, táto stránka je pre celý svet, naozaj tam tisíce, tisíce záznamov sú tam a Mali by ste si prečítať tie podmienky, že súhlasíte s nimi. Nie je problém si tým napríklad skopírovať, vložiť aj do Google. Translátora na, na, stránke, translate, prekladača Google alebo iným spôsobom. Nie je tam nič, čo by vás nejak obmedzovalo alebo niečo vám prikazovalo. Ale mali by ste si to prečítať predtým, než odosvedete dáta. A potom už len ťuknete na to tlačítko Upload. Vtedy uvidíte postupne, ako vám začne tej pravej časti obrazovky, kde je status a začnú nabiehať nejaké percentuálne údaje. To je v akom stave máte odosielanie vašich nahrávok. V tomto môjom prípade napríklad prvá nahrávka už je odoslaná na 42,7% a ďalšie ešte len čakajú na odoslanie. Ešte tam vidíte dole taký, taký panel, kde vidíte z celkového počtu, alebo z celkovej veľkosti údajov, ktoré chcete odoslať, aké ste asi časti odosielania. Na ďalšom okienku, tu na ďalšom slajde už vidím, že už mám dva kompletné záznamy odoslané a tretí sa ešte len chystá na odoslanie. Po odoslaní všetkých záznamov, ktoré ste si dali do zoznamu, sa vám objaví okienko Upload Finish, čiže ukončený, upload, ukončené odosielanie a My, my Dashboard, čiže ťuknete na My Dashboard a otvorí vám okno, kde vidíte, koľko sa vám spracúva vašich tých trips, tých výletov, tých záznamov, a musíte potom počkať na spracovanie týchto údajov. Zvyčajne to trvá, spracovanie údajov nie je až také dlhé, do jedného do dvoch dní je to odoslané, pretože tieto údaje, vzhľadom na to, že sú to obrovské množstva alebo obrovské počty nahrávok, ktoré sú tam každodenne odosielané, ten systém musí skontrolovať tieto dástva, musí ich vyhodnotiť a potom samozrejme je zlúčiť tie, ktoré sú z jednej vodnej plochy, alebo niektoré vodné plochy sú v časti zmapované, iné záznamy sa idú k tomu pridávať, takže zase musí k tomu zlúčiť tým pôvodným, ktoré už tam boli zadané. Čiže ten čas je tam nejaký potrebný na to. Jediná taká malá nevýhoda u toho je, že pokiaľ vy chcete tento systém vzdielať zdarma, alebo tam teda využívať zdarma, že vzdielate svoje nahrávky s inými, s inými rybármi alebo s inými členmi tejto komunity, tak aktualizácia alebo zverejňovanie týchto nových o, záznamov, ako napríklad teraz sme odoslali, sa robí vždy na konci mesiaca a na ďalší mesiac už sú dostupné. Čiže raz za mesiac vychádzajú o, dáta zo zberania z jedného mesiaca, na ďalší mesiac už sú, až sú dostupné. Čiže nie je to zo dňa nad, na deň alebo o dva dní, ale keď tie dáta dozberáte, tak máte ich, o, potom sú zverejnené až ďalší, na ďalší mesiac. Pokiaľ by ste chceli ich mať skôr, môžete si predplatiť a svoj účet, spraviť si ju ako privátny, ale myslím si, že nie je to až také niečo, čo by bolo až tak obmedzujúce, pretože naozaj je to skvelá vec, ktorá vám pomôže nájsť možno nové hodné miesta. Dolu ešte je aj zobrazenie plotters device, čiže je to, čo sa týka vášho zariadenia, tam sa zadáva údaj, že registrujete si váš sonar. Vy keď si otvoríte v nastaveniach vášho sonaru, si dáte settings alebo nastavenia, a úplne v spodnom riadku je uh, info alebo about, čiže tam sú vlastne informácie o vašom sonare ako takom. Čiže tu nás si vyberiete z okna, ktorý tam je, si dáte v prvom okienku plotter name, si dáte meno sonaru, pokiaľ máte viac sonarov a napríklad časom upgradujete, aby ste vedeli, z ktorého ste zrobili tie záznamy, nie je to nič dôležité, ale môžete si tam dať viac zariadení tak si tam dáte napríklad, ja som si tam dal môj sonar 1, názov, uh, vyberám si hneď vedľa toho vpravo typ sonaru, Napríklad môžem z toho zoznamu si vybrať aktuálne tam jeden z posledných modelov je Elite FS. Vľavo dolu je serial čiže seriové číslo toho sonaru. To práve nájdete buď na spodnej strane sonaru na nálepke pri čiarovom kóde. Je to zvyčajne 9 miestný číselný kód. A, alebo v tom okienku, práve v tom sonarovom okienku System Info a tam si nájdete aj seriové číslo, ale aj Content ID, čiže identifikačné číslo a to je práve len v tom okienku, to nie je na, na krabici ani na sonaru ani na sonare ako takom, ale je práve v tom zobrazení sonaru, keď dáte systém info, tak tam nájdete aj tento údaj, to číslo, aj to je potrebné tam zadať a potom potvrdíte submit, čiže tým potvrdíte, že vlastne si tam zaregistrujete aj svoj sonar, do ktorého si potom môžete tvoriť mapy a bude to pre ten váš sonar vytvorené. Tu na vidím na okienku, že už mám môj sonar 1 zaevidovaný, zaregistrovaný. Keď e, sú údaje spracované, tí záznamy, ktoré sme tam odoslali, tak mám už na tej úvodnej stránke, kde som prihlásený, zobrazené, že napríklad som zoskenoval alebo získal som údaje zo 0,75 čtvorcového kilometra tento mesiac, nice job, dobrá práca, čiže toto napríklad som ja už odoslal tam a to je už dostupné aj Možno aj pre vás, pokiaľ už máte účet. Pokiaľ nie, tak môže to byť dostupné pre vás. Na vašom mieste by som to využil, lebo je to veľký pomocník. A dolu na tej stránke tiež vidím, ktoré e, záznamy boli odoslané s dátumom, kedy a teda dan status dan, že sú spracované. Postupom času sa tento zoznam bude rozširovať, pokiaľ by ste to zasielali. Vy keď si e, teraz chcete pozrieť čo už napríklad tam bolo, alebo aké záznamy sú, aké mapy sú vytvorené, tak vľavo vedľa loga C map Genesis je Social Map. Alebo vlastne to plus môžete kliknúť tam, také veľké plus, čo je na takej mape. Keď na to kliknete, tak sa vám otvorí už konkrétne celý svet, celá svetová mapa, celosvetová mapa, kde také tie kvapky, čo sú, tak sú veľmi vzdialené z alebo ktoré časti sú zmapované. Vy sa potom presuniete do pravej časti na Slovensko, kde si môžete pozrieť, čo je dostupné. Tu na, keď hľadám sociálne mapy, tak sa ma pýta, vyhľadávate vaše, vaše, údaje v sociálnych mapách. Sociálne mapy môžete prehľadať vo vašom prehliadači a sú aktualizované na konci každého mesiaca. To je to, čo som vám pred chvíľočko hovoril. Čiže vaše údaje tam ešte nebudú, ale budú tam dostupné všetky, čo už predtým boli tam zadané alebo uložené. Formát AT5 pre každú vodnú plochu je aktualizovaný ako nové, nový sonarový záznam ktorý je spracovaný. Nové sonarové, nové sonarové záznamy idú cez kontrolu kvality, cez proces kontroly kvality, čo zvyčajne trvá týždeň predtým, než by mohli byť zahrnuté do, do tej konkrétnej vodnej plochy v tom AT5 formáte, čo je vlastne už konfinálny mapový formát. Nečakajte na aktualizáciu map, ale si môžete kúpiť predplatné. Genesis Edge, čiže pre tých, ktorí by boli trošku netrpezliví, chceli by skôr, dá sa kúpiť aj to predplatné, to už sme tiež videli. Ja som potom odosielal tam ďalšie a ďalšie dáta, aby som vám predstavil zase, že skutočne tento systém funguje a, a sa rozširuje, tak ja som tam odosielal ďalšie dáta, to bude zase taký ďalší bonus pre barov, ktoré, ktorý vám ukážem o chvíľočku. Čiže už konkrétne ja som tam odosielal skoro 3 km2, a tu vidíte, že ktorá časť tam bola, alebo v jakej oblasti, či je možno pre niektorých zaujímavá časť, blízko si Piešťan. Pre krátkosť času nebudeme teraz čakať na spracovanie všetkých sonárových nahrávok, aby boli mapy vytvorené. Ukážem vám, ako si stiahnuť mapu na vodnej ploche, ktorú som už predtým odoslal a ktorá už bola spracovaná. Ja som si ešte pridal do zoznamu svojich zariadení aj HDS 7 Live, ktorý som, na ktorom som vám predstavoval vlastne loženie pamäťovej karty a nahrávanie, takže mám tu zadanie ešte ďalší model, do ktorého si budem aj vytvárať mapu. Tu už vidím celosvetové pokrytie alebo celosvetovú mapu s tým, že kde sú také kvapky väčšie, menšie. Tam nám už uh, uh, zobrazuje, kde sú, ktoré časti sveta sú mapované a kde tých má viac, viacej, kde menej. No tam si to potom priblížime na Slovensko, ktoré máme teraz približne v strede. Priblížim to a vyberiem si túto vodnú plochu. Je to Čerenec. Je to už vrstevnicová mapa vytvorená. Na tej mape je vidno takú malú kvapku v ľavej časti tej mapy, taká kvapka, na, tú, ktorú, keď, na ktorú keď kliknem, tak mi otvorí okienko kde vidím informáciu o tom, ako, o akú vodnú plochu sa jedná a mám tam tlačidlo Download. To keď stlačím, spodnej časti obrazovky sa mi spodnej časti obrazovky na počítači sa mi zobrazí názov mapy, pre aké zariadenia to chcem si exportovať, uložiť. Ja tam mám výber HDS Live 7, lebo do toho sonaru to idem dávať. Tam je, preto sa zadáva pri registrácii číslo sonaru, seriové číslo a a Content ID, či je to ID obsahu toho sonaru, aby tam presne pre tento model tá mapa bola vytvorená. A je tam tlačidlo Download Map, čo znamená, že si chcem stiahnuť túto mapu. Keď dám stiahovať, keď tam potvrdím to tlačidlo Download Map, ktorý sa mi okienko, Social Map Generated, čiže Generated, že bola vytvorená tá mapa už. A dám si len Save File, potvrdím, uložiť súbor, a v pravej časti, konkrétne v tomto prehliadači, ktorý ja používam tu Firefox, v pravej časti obrazovky, hornej časti mám takú malú šípku modrú, čo znamená tam sú uložené súbory, alebo podľa toho, keď používate nejaký iný prehliadač, tak si pozriete počítači, uložené súbory, kam vám stiahuje, stiahnuté, alebo kam vám ukladá stiahnuté súbory z internetu, ja to mám v tomto prípade, tu na si otvorím priamo to okienko, je to medzi prevzatými súbormi, a je to súbor, ktorý je zazipovaný, čiže je skomprimovaný, na to, aby sme vedeli rozbaliť, sa použijú rôzne programy na archiváciu a alebo rozbalenie programov. Vytvorím si počítači, potom nejakú zložku, kam si ja odložím, alebo kam si rozbalím ten súbor z archíva, skomprimovaný. Ja som si vytvoril na mojom disku, ktorý mám počítači, zložku SIMEP a tam som si vytvoril mapa Čerenec, samostatnú čistú novú zložku, ktorú keď si otvorím, tak je to prázdna zložka. A do ktorej si ja dám rozbaliť ten skomprimovaný súbor, ktorý som si stiahol, či je tú mapu. Po rozbalení vidím, že sa mi tam moje zložke uh, už objavil. Objavila iná zložka, ktorá už obsahuje tú mapu. Keď to otvorím, vidím, že tam je Uh, už uložená vodná nádrž Čerenec. A keď otvorím už túto konkrétnu zložku, tak tam mám súbory, ktoré sú nazvané AT5 a Permits. AT5, NOS Large, Medium, Small a Permits sú vlastne súbory, ktoré vy si musíte uložiť na tú pamäťovú kartu, ktorú chcete potom ložiť do Sonaru GPS Navigátora, Lorenz, Simnet alebo BNG, aby ste mohli mapu využívať. Toto konkrétne sú, prvé 4 súbory sú mapové súbory, 5. je v podstate ako keby licencia alebo niečo také, že pre ten váš konkrétny sonar je táto mapa vytvorená. Čiže tieto súbory je potrebné si skopírovať, dať Ctrl C na klávesnici napríklad, alebo pravým tlačítkom myši dať všetky si vyznačiť a dať si pravé tlačítkom myši skopírovať a otvoriť si zložku pamäťovej karty, ktorú tam ja mám vloženú v počítači v notebooku. Musí to byť opäť pamäťová karta, ktorá, do ktorej budete kopírovať tieto mapové, už hotové mapové súbory priamo na kartu. Čiže nie, aby ste mali na karte vytvorenú nejakú zložku, prípad mapy a potom mapa taká, mapa taká až do nejakej určite hĺbky. Priamo na tú kartu musíte skopírovať do rútu, sa hovorí, do, do rútu tej uh, karty musíte skopírovať uh, tieto mapové súbory. Čiže kopírovať, prilepiť alebo vložiť. A teraz už vidím, že ich tam mám vložené priamo na rúte pamäťovej karty. Teraz už mám mapu pripravenú použitiu, je na pamäťovej karte. Tu mapu si teraz môžem na tej pamäťovej karte vybrať z počítača, vložiť si ho do mojho sonaru, GPS navigátora. Čiže v mojom prípade sa jedná o Lawrence HDS 7 Live model. A tu si idem ložiť do zásuvky, na pamäťovej karty si vložím kartu s mojou mapou. Je to, tá, tento sonar obsahuje dve zásuvky, v princípe jednu, do ktorej to vložíte. Oni sú úplne zhodné. Hneď sa ma pýta Sonar, želáte si zmeniť výber mapových údajov pre prehľadanie vložených map od Android Ja tam áno. Prepnem sa na zobrazenie mapy. Priblížim si mapu a vidím, že mám vytvorenú vrstevnicu mapu pre Sonar Lawrence. Krásne tu je vidno jednotlivé vrstevnice s popisom hĺbky a už len zobrať sonar na loď a ich a ho používať. Sonar, GPS, navigátor na loď a ísť ho používať. U niektorých modelov ako je napríklad tento Lovren z HDS máte ešte možnosť, alebo viacero možností, tu máte viac možností, čo sa týka mapy alebo jeho zobrazovania tej mapy, možnosti mapy. A mám tu hĺbkovú paletu. Medzi hĺbkové palety sú také rôzne vykreslovania alebo rôzne možnosti vykreslenia konkrétnej mapy, kde mám možnosť navigácia. Vidím tu iné farebné tieňovanie, hĺbkové tieňovanie. Papierová mapa, to je v podstate tak, ako by to bolo možno vykreslené, keby ste mali nejakú nejakú mapu vytlačenú papierovú. Tradičné vykreslenie sonarové napríklad hĺbky, čo sa týka vykreslenia tých hĺbkových profilov. Bezpečné tieňovanie, viem si tam vybrať treba konkrétnu nejakú hĺbku, ktorú mi potom bude označovať ako nebezpečnú, pokiaľ by som zaplavil na lodi a bol by som pričej vode. Ja si tu môžem dať hĺbkové tieňovanie. Napríklad... Alebo... Prepačte, tak to si tu zvolím, že tu mám tieňovanie. Mám tu hĺbka 1 alebo hĺbka 2. Alebo vlastné. Čiže ja si môžem navoliť, že napríklad hĺbka 1 si nastavím, hĺbku 0 mám si vyberiem farbu takú hĺbku druhú si dám 2 metre vyberiem si malinko tmavšiu hĺbku 3 3 metre pokiaľ sa jedná o je vody To si môžem dať 4 4 m alebo ku 5 si dám napríklad 5 m Ale farby si ešte zmením troška aby neboli rovnaké. A vidím, ako sa mi zmenila, zmenilo, zmenilo vykreslenie mapy. Čiže krásne vidím od najpličej po najhlbšiu vodu. A môžem si to prispôsobovať po vlastných predstav. Čiže toto je vytvorená mapa z mojich sonarových nahrávok. A takto ju potom viete používať v Sonare alebo GPS navigátore Lovrens, Simrad alebo BNG. Ďakujem vám za pozornosť. Želám veľa úspechov, veľa zdaru. Sledujte nás, lajkujte. Sme na Instagrame, na Facebooku. Môžete sledovať rybárskú televíziu na YouTube kanály. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť.